Tominko, čau. Serus, Štefanko. Rád ťa opäť vidím. A ja som rád, že už je to skoro večnosť. Ale... Že sme sa po 4 mesiacoch nejako časovo zladili, aby sme mohli volať čo nahrať, takže som rád. Tak ale bola to tvoja chyba. Lebo konečne si začal pracovať a... Dobre. Ja HDP pôjde síce hore, ale... Áno, ja som síce nezačal pracovať, ja pracujem stále, celý život pracujem, len momentálne som bol 4 mesiace v zahraničí, zavretý za tým volantom zázračným, takže... Ale zase veľmi dobre vieš, že si bol spolu so mňou v Plzni na futbale v decembri, že si vymenil športový pôžitok namiesto nahrávania. To takže... som musel pomôcť. Takže sme sa boli pozrieť aj na futbale v zime. No. Asi tak by som to nejako zhrnul. Dneska si ma sa Štefanko dokopal, donútil, zavolal. Za nohu som ťa ťahal, no. Tak, povedz mi hlavne najprv, čo máš nové. Dlho som ťa nevidel, ty chodíš poctivo na kontroly do NOUčka. Áno. Takže ja by som bol zvedavý, že čo tam je nové, jak sa tam ľudia majú nové metodiky na vyhodnocovanie. A to čo znamená? Do slovenčiny mi to daj. Papierov mám vraj zase leukémiu. Ty Ježišmaria. 0,01%. Takže zasi diagnostikovaný mi chceš povedať. No ešte nie. Len sú to nejaké fámy. Nejaké fámy, hoaxy. Čiže aby som tomu správne pochopil, oni majú novú metodiku. Majú nový mikroskop a špinavé sklíčko asi. Nový mikroskop, špinavé sklíčko a... No. A po 10 rokoch sa rozhodli, že mám 0,01% leukémie znova. Tak to je zaujímavý posun. Je to zaujímavé promile. To áno, počkaj, čiže máš 99,99 buniek. Nemám 100% darcových, takže bratových buniek a vraj sa tam objavilo 0,01% nejaké leukémie, ale to... Dobre. Poďme to chlapcom vysvetliť. Toto zase nepochopil, dobre. Takže ty sa za chvíľku vrátiš do kolotoča. Dúfajme, že nie. No však samozrejme, ja ti to prajem, aby sa tam nevrátil už nikdy v živote, ak ja tam nechodím, ale... Ok, tak ťa tam dotiahnem za sebou, neboj sa. Určite nie, na to zabudni. Ja som povedal, cez Bratislavu len prechádzam. No. Takže potom typujem, že dneska chceme chváliť. Áno, ale dnešný scenár bol nastavený tak, že budeme chváliť a ďakovať. Áno, takže už vieme, prečo budeme dneska chváliť a ďakovať. Lebo sa tam môžem vrátiť. Štefanovi možno, že dúfame, že nie. Musím tam mať dobré vzťahy. Ale Štefan tam potrebuje mať dobré vzťahy, lebo keby sa náhodou tam musí nejakým omylom vrátiť. A to by sa tam musel ozaj vrátiť teraz? Či no, nie. Čo už majú tabletkovú formu? Tak to mali aj predtým. A teraz majú nejaké nové tabletky, takže im sľubujú infarkt. Ale to je dobrá kombinácia. To som ešte nemal. No? To si ešte nemal. Ty. To môžeš vyskúšať. Potom povieš, aké to bolo. Keď dostaneš infarkt. Zavolám ti. No jasné. Budeš prvý. Budem prvý. No máš, že keď budeš v sanitke, normálne, keď ťa už budú oživovať, tak tedy daj taký štítek, že rýchla voľba 1, Tomáš, zavolajte mu, že som dostal infarkt z tabletiek. On to chce vedieť. Dobre. Dám ťa ako kontaktnú osobu, potom aj na NOU. Tak to zase nemusíš, lebo to keby mi nebude volať NOU, tak ja to nedvíham, takže to je úplne zbytočné. Tam by mi povedali, že pán Štefan tu leží, a čo mi zase potrebujete? Bude to rovnaké, ako keď ti volám ja, hej? Nebudeš dívať. Áno. Číslo, ktoré voláte, momentálne nedostupné. Tak vieš, ja keď som v zahraničí, roaming je drahý. Nie, ale vráťme sa k tej podstate, prečo sme tu. No tak doteraz sme vždy len nechválili pečené kura a šomrali na všetko v úvodzovkách, alebo sa smiali. Ale podľa mňa je dneska čas aj poďakovať. A to vôbec ho netlačí, to, že má 0,01%. Tomu ľudia neverte, to vôbec nie. Štefan chce úprimne ďakovať. Tak, Štefan, ďakujem. Zavolal som teba na ďakovanie, tebe som iba hodil teraz akože úničku, máš sa chytiť? Tak samozrejme, aj v tom všetkom zlom, čo tam ja vidím a všetkých tých zlých veciach, ktoré tam človek zažije. Je tam aj dobrý bufet. Je tam dobrý bufet, samozrejme, s pečenou rybou, rezňami, šalátmi. To zase musíme pochváliť. Ale samozrejme zaslúžia si od nás pochvalu aj sestričky, doktorky, celé osadenstvo toho ansáblu, čo tam funguje. A keď si to porovnáš s tými podmienkami proste a tak samozrejme, keď si mám pozrieť, tak chápem, že to asi nie je nejak nemocnica Chicago Hope, čo som pozeral, keď som bol mladší, ale samozrejme, keď si pozrieme, jak vyzerá NOU zvonka, pri všetkej úcte a znútra a treba ďakovať tým doktorom a sestričkám, že tam fungujú v nejakom režime, v jakom fungujú. No, nie, že v nejakom režime, ale keď je najťažšie, tak príde k tebe sestrička, usmeje sa na teba. Ale tak samozrejme, to by sme zase sklamali, keby povieme, že nie. Tie sestričky tam sú 100-bodové, 1000-bodové. Teraz som videl nejaké reelska na Facebooku, že aj pekne varia.
Áno, to tam sa nedostávam. Čokoládky a kadečo dostávajú pacienti. A to normálne venovú? No, však som ti posielal aj šišky nejaké. Ty si mi šišky si mi posielal, to som akože nepochopil, že ja som tam ležal 7 mesiacov alebo 8 a šišku som nevidel ani raz. Možno len tak na obrázku z reštaurácií, ale... Keď si objednával niečo naozaj jedle. Áno, keď som si objednával donášku. No, poznám to. Takže to som prekvapil, ale nie, keď už chceme ďakovať, tak fakt. Tie sestričky si za mňa zaslúžia klobúk dole. Každá jedna, ktorá tam je, či je na nočnej, na dennej, či má zlú náladu, alebo má dobrú náladu, vždycky je 100% každá jedna, nebola aspoň z osobnej skúsenosti. Každá jedna jediná si fakt zaslúži klobúk dole a pán minister pridať na plate aspoň 100%. Minimálne. Čiže to určite áno. A tie sestričky napríklad, keď stretneš ich v meste alebo niečo, tak usmeje sa na teba, pozdraví ťa. Ale samozrejme, vždy tie vzťahy tam boli. Tie sestričky sú v tomto, pre mňa sú to také malé víly, by som ich nazval. Také malé víly toho oddelenia, lebo to fakt... Malá víla, to je Martinka. to si to hovoríš o konkrétnej. No, ale ako celkovo tie sestričky fakt klobúk dole pred nimi, lebo ja tiež som ťažká povaha, ale... Ale nehovor. Ale fakt, tie dievčatá a ženy, tie fakt si zaslúžia dole klobúk a kláňať sa a masírovať im nohy po večer. Páni manželia, ktorí ste doma a náhodou nás budete v živote počuť, tak áno, vaše pani manželky sú úplne topky v zdravotníctve, čo som zažil. To aj na NOU, ja som aj neurochirurgiu som zažil, aj Kovačovú NRC, tak akože naozaj. Tam som sa nedostal. Buď rád. Ja poznám sestričky tu z fakulty nemocnice z Nitry, dokonca kolegová partnerka je sestrička, takže aj pred nimi všetkými klobúk dole, lebo častokrát viem... Lebo to tiež musíš pochváliť, nie? To nemusím pochváliť, takže častokrát pred nimi klobúk dole, lebo keď počujem, čo sa tam všetko deje na tých oddeleniach a s čím sa musia vysporiadať, tak to fakt, to si normálny človek ani neuvedomí. A hlavne človek, keď tam leží, tak si to ani z jednej strany neuvedomí, lebo že v každý jeden deň behom 7 mesiacov s nejakými prestávkami som ani jedna sestrička za mňou neprišla nasraná nejakým zlým výrazom v tvári. Každý deň, dobrý deň, pán Tarnári, ako sa máme, úsmev na tvári. A tu zase provokovali sme ich občas. A to sme ich kvalitne provokovali. Nie, že občas, ale to sme si občas dupli po stole. Samozrejme aj lekárom treba poďakovať, že Štefánko. Ďakuj. Lebo musíš. Ďakuj, lebo musíš. Nie, tak... Ale nie, však samozrejme. Samozrejme aj každému jednému lekárovi treba poďakovať, ktorý vykonáva svoju činnosť, pretože ho to baví a naplňa, a nie preto... musí. No, a nie kvôli výplatnej páske. Povedzme to tak. Áno. Naozaj tí ľudia robia smeny od nevidím do nevidím a keď nie je na oddelení, tak je na ambulancii a to... Ale určite áno. Nezávidím ani jednu dovolenku nezávidím. Jak funguje to. Zažili sme si to aj na z tej druhej strany. Určite milé radi by sme sa možno porozprávali s nejakým lekárom priamo na podcaste. Ale s nami sa nikto nechce rozprávať. Ale s nami sa nikto nechce rozprávať, lebo ja vám príliš otázky na telo by som pokladal. Lebo si veľmi otvorený. No? Áno. Ja by som mal hneď pár takých ťažkých vecí. Ale samozrejme, každý z tých lekárov si zaslúži poďakovanie alebo nejaký obdiv za to, čo vykonáva, lebo to nie je ľahká robota. Stretávať sa s nami, s pacientami každý deň a hlavne so mňou a s mojou povahou. A preto sme tam vždy donesli čokoládku alebo niečo, dezertíček. Ty si normálny, však si v to počanoch vyťahovali oni, doktorov, za úplatky. Ale to nebolo za úplatky. To bolo na oddelenie, sestričkám som doniesol čaj alebo čokoládku. A teraz, keď tam pôjdem zajtra, tak tiež doniesol sebe, ja ti to vysvetlím, ako to musíš povedať. To si doniesol sebe a ponúkol si ich. Aby boli slušné. Tak. Ku mne. Nie, ty si normálny, není normálny. Nie, však ja som samozrejme bomboniéru otvoril, polovicu zjedol a potom už keď som nevládal, tak som ich ponúkol, či si nedajú so mnou. Tak. Aby zás nikto nemohol, že si uplácal voľako, lebo zás budeme obvinení. Ochráň v kostole. Nie. Žiadne úplatky nikdy neboli. Tak, ale to sa celkovo týka aj toho servisu sanitárky, či ti prezlekali postele. No, tiež 100% dámy. No, ako už keď som videl upratovačku, keď jednou handrou utrela stenu, podlahu, záchod. To je zase druhá vec. A to ti poviem, že to bolo na transplantačnej jednotke, hej? Kde sa báli doktori vojsť bez rúška, alebo... Tak to je zase iný, to je kajšmetke. Tak ale zase neviem, čo mala v tom vedre. Akú kyselinu. To si radšej nechcem ani vedieť, akú tam mala kyselinu, lebo keď si predstavím, že s jednou handrou utrela podlahu, posteľ, okno a záchod a potom znova podlahu, tak
Tie baktérie sa určite neprenášali, ja tomu verím. No. A moji rodičia doma, keď som sa mal vrátiť, tak premalovali celý byt, celý dom. Vymenili nábytok, aby som sa vrátil do sterilného prostredia. Dobre. Z tohto prostredia. Ale aj taky to nepomohlo, takže to úplne Nie. Takže takto. A čo som ešte chcel povedať? Počul som o príbehu z jednej kliniky v Blave. No. Malé dievčatko chodí teraz na liečbu, nejakú chemoterapiu, tak tiež jej dali kaval. Však je to nepríjemné, poznáme to, tie porky. Zažil som už aj príjemnejšie veci. Dajú cez krk až ku srdcu. Zažil som si aj príjemnejšie veci, áno, tak by som povedal. No a maličke to nebolo príjemné, keď chodí na liečbu raz do týždňa. A však plakala, samozrejme, lebo nie je to príjemné. Doktorka prišla s gitarou a začala aj spievať detské pesničky. To je super, len ja si neviem predstaviť niektorú z mojich doktoriek, keby mi spíva pesničky pri posteli s gitarou. No možno by prišli aj 3, vieš. Celá kapela. Dobre. Nebudem sa. Dan Nekonečný, žil si svoj disco príbeh, neboj sa. Myslíš, že by to bolo aj s konfetami? So všetkým, jasné. Ale nie. Sestričky s tamburínami. Myslíš, že až takto vyhajpovať? Tak ako zdravotníctvo ide hore. Ale neviem, či zrovna týmto smerom. Uvidíme. Možno sa tam ešte vrátim, nie? Budem ti dávať príbehy potom. Budeš mi posielať storky, že ako tam funguje, či ti spievajú. Ale nie, vráti sa tam podľa mňa šufanko. Podľa mňa to je nová metodika, takže tá bude podľa mňa za chvíľku pozmenená, lebo tabulky pôjdu zlým smerom sa budú čísla vyvíjať. Tak vraj nie som jediný, ktorému sa niečo akože vrátilo zrazu. Ale akože po 10 rokoch to nevychádza. Koľka tín, keď sa môžem spýtať? Neviem. Idem tam zajtra znova na kontrolné testy, tak som zvedavý. Budem ťa informovať. Informuj ma. Strašne ma to bude zaujímať, že koľka tín. No me dajú takú otázku kvízovú, že koľka tín sa akože vrátila takto, že leukemia. Takže ty normálne budeš za chvíľku znova diagnostikovaný možno. A jak sa na to v hlave pripravuješ? To ma začal teraz zaujímať, Štefanko. Začal som nosiť čiernu, začal som ďakovať ľuďom okolo seba. Tebe tiež ďakujem za tieto sprosté reči. Dobre. Takže ty to bereš tým dobrým smerom zase. Tak ja vždy. Nepamätáš si? Rúže alebo hrebičky? Rúže. Mám rád pesničku Ordinary, hej, keby k truhle potom. A to zase nie, to zase papírovo a pole Dunajom ťa pošleme, to zase na čo robiť okolo toho nejaké... Rozprášiť ma z kukurice. Šmelákom, Zenikovec. Ale nie, však. Poj, Štefanko. Jasne. Nič sa nestane, to iba... Čo pôješ, však máš COVID? Toto je jedno. To tebe to už môže byť jedno. Takže ty normálne možno... Takže ale podľa mňa to je iba chyba v číslach. Ja si jasné, myslím, že je, jasné. To neverím tomu, že by sa ti po 10 rokoch vrátila len jasné, tak. Že nie. Znova. Nemám strach, neboj sa. To mne a tebe jasné, že ty by si sa nebal ani smrti. Ty by si už na pivo zavolal. Ja sa s ňou kamarátim. No. Bože, a prečo chodí zase tak často do NOčka, mi vysvetlí jednu vec. Však som chodíval každý mesiac. Už mi to skrátili na 6 týždňov. Už to bolo tak, že bol som na kontrole, že už iba o 2 mesiace. No, že sme boli spolu v lete. No, ale potom som už bol zase na kontrolu. No. A zvýšili sa mi nejaké pečenové testy. No. Na kontrole sme sa dohodli, že už bude stačiť iba o 2 mesiace. Pečenové testy. 2 dní na to mi volala doktorka, ja ťa zastavím ťa ešte troška. A pečenové testy, koľko piješ? Práve, že som prestal. Aha. A potom si to začal? Dal som si a už... A pečenové testy sú v norme? Už áno. Aha, už sa to upratalo. Dal som to na poriadok. Pečeň bola prekvapená z vody. Dobre. Sa bal, že zhrdzaviem. Tak som sa vrátil k rúžovému vínu. No dobre, a teraz pokračuj. Pani doktorka ti volala, že... Doktorka mi volala, že testy boli akože zlé. No. Takže aby som prišiel o 2 týždne na kontrolu. Pre istotu. No. Tak nasadil som si naspäť liečbu rúžovým vínom. Tá zapôsobila výsledky boli nečakane dobré. Píha. Teda nečakane, ja som to čakal. Doktorka bola prekvapená, že testy sú fajn. Znova tak, ako boli predtým, takže pohodička. Ale medzi tým potom nejaká genetika mi tam vyskočila. 0,01. Len ako doktorke hovorím, ako už sme sa dohodli, že každé 2 mesiace. Vy ste sa zlakli, že ma nebudete vidieť, že vám budem chýbať, alebo čo? Alebo ja som sa zlakol. A teba by to nebavilo, keď nemáš každých 6 týždňov sa previesť do Bratislavy na kontrolu. Tak ale ja tam chodím aj bez toho, vieš. No a dobre, a teraz vlastne čo ťa čaká? Zajtra ťa čaká? Idem na tie kontrolné testy a bude všetko v pohode, tak ako. Vrátime sa k cyklu 2 mesiace. 2 mesiace cyklus.
Ja mám nejaký cyklus, počkaj, ja to musím pozrieť. 2 roky. Ty teraz ovoluješ, hej? Ja teraz mňa neuvidí nikto, nikdy. Tam, po tomto, čo si mi zase povedal. NOčko, len tak obehnem okolo, zamávam, že dobrý, dovidenia. Tak dostali nový mikroskop, no tak zoznamujú sa s ním. Akože nedostali návod na použitie. Asi, no. A tak... Ty poznáš to, ani ty nečítaš návod. Nie, však zapnem a ide. Problém. A keď sa volá, čo mi napíše aký chybový kód nejaká mašinka, tak potom sa pýtam, že čo to je. Potom sa pýtaš ChatGPT, že čo s tým máš robiť. Presne tak. Lebo návod si už zahodil. Poznám to ja. Ja neviem tieto knižky. Inak, kto číta návody? To by ma tak zaujímalo. Neviem. Vôbec. Tu kolega číta? Číta. Čo s výnimkami vidíš? Prikyvuje, že číta návody. Tak to je ten, hej, pre ktorého tlačia. Aha. No, alebo ja návody nečítam. Ja tiež nie. A nepribaloval letáky na tabletkách, dokonca si predstav. Vieš čo, raz som to čítal, keď som bol po transplantácii kostnej drene a všetko z toho mi zrazu bolo. Všetko, čo som si dočítal. Prečo to nevieš čítať večer, že ja neviem, kúpi si celásku, kúpi si nejaký doplnok výživy a tam budeš čítať príbalový leták napríklad. Večer, keď ti nič není. Možno, že by ti nič nebolo. Bral som vtedy nejaké kortikoidy, tak som zo srandy prečítal si to zo srandy v odzovkách, tak som si prečítal, čo mi môže byť, tak do týždňa mi to bolo všetko. Tak som to potom zahodil a odtedy znova nečítam. Túto chybu už neurobím znova. Zo srandy idem čítať návod na kortikoidoch. Dobre, však ja väčšinou zo srandy čítam nejaký komiks, keď som bol mladší, alebo niečo iné si prečítam, ale... Na to sme už starí, vlastne. Ale zase kortikoidy. Dobre, však každému literatúra faktu, jaká ho baví. Ty kaksa. Dobre, Štefánko, dobre. Takže hovoríš, že v najbližšej dobe ťa to bude všetko zase čakať? A nič ma nebude čakať. Ale myslím, návšteva NOčka, odbery, zajtra. Bufet 10 dekov Vlaského, 10 dekov Bulharského. 20 Paríž, 5 vajíčko. Tak, 20 Paríž, 5 vajíčko, 3 chleby si zase dáš. Tak poznáš ma. Takže ty tam ideš kvôli tomu bufetu. Jasné. Takže ja som na to došiel. Ty tam chodíš kvôli bufetu a pozdraviť sestričky. Áno. A to, že sa necháš popri tom opíchať, to už je. Tak, pane Gurman. Tak dobre, však ja ti držím palce, Štefánko, v týchto veciach. Víš, že ja... Budem ťa informovať. Áno, máš ma na rýchlej voľbe, to sa mi ľúbi. Zapni si mobil, číslo, ktoré voláte momentálne nedostupné. Inak vieš, že nemám tvoje telefónne číslo, keď sa ti mám priznať. No, potom ti nadikujem. Musíme nadiktovať, lebo sa ti iba cez Messenger rozprávam. A neviem prečo, zmizlo mi číslo. No, lebo zrušil si kamarátstvo naše. A to zase neviem. Že by mi to zrušil nový telefón, že by mi znovu aký autoselect. Asi, no. A tak potom zle čísla mi uložil a dobre mi vymazal, takže ja nie som spokojný s tým nastavením. Napíšem ti na podprsenku. Ale na svoju. Však samozrejme. Dostaneš udarom, ako vždy. Nie, tak Štefánko, dobre však. Takže, ale môžeme už aj ľuďom povedať, že chystáme aj ďalšie časti. Áno, dohodli sme sa dneska, že každé 2 týždne. Áno. Tak to na záznam, prosím ťa, potvrď to. Áno, potvrdzujem to na záznam, že každé 2 týždne sa budeme stretávať aj s nejakými hostiami, čo sme už sľubovali na jeseň. To už si medové motúzy po podfúzi si už... Ale pracovné povinnosti. Tak dobre, však ja toto nemôžem, že ja som 3-4 týždne vonku, keď je robota. Ja si nemôžem byť jak ty, že sedím doma a kreslím, kufre s peniazmi, čo nosíš naspäť, tak je to úplne v pohode. Boh by dal, kebyže nosím kufre peniazy. Čiže musíš sa pekne modliť znova. No to zase neviem, či je dobrá kombinácia u mňa, ale však to je jedno. Takže určite by sme chceli aj ľuďom priniesť nejakých zaujímavých hostí z oblasti výživy, aj z tej lekárskej oblasti, možno aj z druhej strany lekárskej oblasti, zohľadne čínskej medicíny a teda. Pár možno bývalých alebo súčasných pacientov. Nech nám oni povedia svoj príbeh a uvidíme, jak to bude vypalovať ďalej. A hlavne uvidíme teba, čo zase ty vymyslíš zajtra na kontrole. To bude alfa omega. No pôjdem im vyčistiť skličku na mikroskope. Nech tam majú porádek. A vlastne... Dobre, tak ty zajtra povieš, že zajtra aj výsledky. Nie, genetika je tak do týždňa. Genetika do týždňa. No, tak do ďalšej časti už budeme vedieť, čo je s ním. Či vyhlásime zbierku na tie rúže, alebo fotka s krížikom, so sviečkami. Fotka s krížikom. Spomíname, že by sme to až tak zahrali. Nie. Nie. To ešte pár sa to by si aj tak požil. Asi jasné. To... Zlaburina nevyhnie. My si ideme rozprávať dvaja. To som ti už povedal ja dávnejšie, že potom, že si ty prežil, tak prosím ťa, už, aj keby dostaneš maláriu kríženú s morom, tak ty si dáš doma 2 deci červeného a ideš ďalej. Vyležíš a ideš ďalej. Vyležať, to si nikdy nerobil ani ty. Vyležať. Tak
Však ale nemôžeš ležať, vieš, ak to je to. Keď ležím, tak ja zabíjam sa. Ja preto musím sa byť vždy v pohybe. Či to bola choroba, či to bolo čokoľvek, musím sa vždycky hýbať. Musím sa hýbať, musím fungovať a keď funguje mi hlava a telo, tak potom mi aj choroba odchádza. Tebe niekedy hlava fungovala? Nie, ale ja si to aspoň nahováram. To je to, čo mňa drží pri živote. Že si nahováram, že mi hlava funguje. Inak mi hlava nefunguje vôbec. Nádej zomrela posledná. Aj kamarát Čilbov, nebudem ho menovať, Čilbov na CT, tiež mu povedal, že tam nič nemá, tak sa chuďak. Neviem, či sa mal tešiť. Ja mám dôkaz, že mám. Ty máš dôkaz, ty si to aj videl, to je úplne jedno. Ale on chuďak sa, neviem, či sa potešil, alebo bol smutný, že tam nemá už ani ten mozog, ale... Je tam taký hrášok na drotikoch. Nie, tá opička, jak víš, to je rozprávka. Ting, ting. Ja mám hrášok, on má opičku. On má opičku, že vraj, keď buchoce s čínelmi. Dobre, Štefánko, myslím si, že na úvod by to dneska... Na úvod aj na záver. Na úvod aj na záver by to dneska malo stačiť. Na úvod roka. A už o 2 týždne s nejakým hosťom by sme sa mali znova vidieť. To máš na pláne ty na robote? Tak ja musím vybaviť hostia a Štefán sa zveze. A ja ťa budem ťahať, aby si splnil, čo si slúbil. Tak, dobre. Takže ja idem vybavovať hostia. Takže ďakujeme, že ste si nás dneska znova pozreli, vypočuli. Áno. A prajeme krásne 2 týždne a vidíme sa znova. Tak, ďakujeme. A my sa vidíme. Čau. Čau.